Učím to tak dlho, dokým sa Red Bull rozmrazí. Toto je ráne asi part 8, ak sa nemýlim, a trvá to proste roky, ale je to strašne zdlhavé. Ten Laca proste nechce topiť, môžete vidieť, že on je nejaký ja neviem čo to je neviem či to je arktická voda alebo čo, ani dnes sa to netopí. Proste, ja neviem. Alebo tu ja mám minus 20 stupňov. Idem sa učiť, idem učiť angličtinu, píšeme test, takže idem si to proste zopakovať. Úplne easy, používam aplikáciu Astra AI, tam mám nahraté všetky poznámky a tá aplikácia mi vygeneruje všetko, čo potrebujem, hej, kvízy, poznámky, vie ma to skúšať, reálne to je, ako ma vie skúšať. Takže idem na to, zapínam to a toto sa zatiaľ bude topiť.